Milí priatelia, ochrana životného prostredia je veľmi dôležitá, pretože je to to, kde sa nachádzame, akú vodu pijeme, aký vzduch dýchame a takisto, či žijeme medzi odpadom alebo nežijeme. A to sme sa v meste Kežmarok rozhodli naučiť aj naše detičky, a to hravou formou, pretože máme tu na sériu zábavných programov. Triedime so Samom je edukačná show, ktorá naučí deti o tom, ako správne triediť odpad, ako recyklovať a prečo je to dobré. A tým ich naučíme, kde patrí papier, kde patrí obal z plastu, alebo ako môžeme sa správať s zaľovaným fľašom, že ich musíme vrátiť naspäť. A tieto všetky slova, alebo to, že nemáme vytvárať odpad, sa dnes naučia naše deti. Teším sa, pretože nielen to veľká zábava pre nich, ale aj sa veľa naučia a mesto Kežmarok bude recyklovať všetko, čo tu vyprodukujeme a nebudeme znečisťovať naše životné prostredie. Deťom sa takéto podujatia strašne páčia, preto sme namotivovaní vlastne robiť tie programy ďalej a pokračovať aj v príprave nových, ako je tento. A my veríme, že keď sa spojí zážitok so vzdelávaním, že to je také nementorské, tak je to veľmi dobrý spôsob, ako sa deťom téma triedenia, zálohovania a ochrany životného prostredia dostáva pod kožu takým prirodzeným spôsobom.